Takže dneska si povieme o príjmoch z podnikania versus BSM. Mnohí sa totiž mylne domnievajú, že príjmy z podnikania nepatria do BSM, alebo že sa tieto nevyporiadavajú. Nie je to však tak. A veľmi pekne nám to objasňuje rozhodnutie Najvyššieho súdu Slovenskej republiky z roku 2014, ktoré hovorí o tom, že podnikanie fyzickej osoby, tzv. Živnostníka, má významný ekonomický dopad na BSM, a teda aj na majetkové pomery druhého manžela. Živnostník zodpovedá za dlhy nielen svojim oddeleným majetkom, ale tiež spoločným majetkom v BSM, pretože v zmysle paragrafu 147 občianskeho zákonníka pohľadávka veriteľa len jedného z manželov, ktorá vznikla za trvania manželstva, môže byť pri výkone rozhodnutia uspokojená i z majetku patriaceho do BSM. Aj z tohto dôvodu potrebuje živnostník pri začatí podnikania súhlas druhého manžela. Z hľadiska všeobecnej požiadavky spravodlivého usporiadania vzťahov aj medzi manželmi je preto opodstatnené a pri absencii dohôd manželov v zmysle paragrafu 143a a 148a odsek 2 občianskeho zákonníka tiež účelu BSM zodpovedajúce, že ak sa nepodnikajúci manžel živnostníka má spolupodieľať na dlhoch rovnako manžela spätých s výkonom jeho povolania, živnosti, má sa rovnako spolupodieľať aj na nadobudnutí majetku spätého so živnostenským podnikaním druhého manžela. Pretože v opačnom prípade by bol nepodnikajúci manžel živnostníka v porovnaní so svojím manželom znevýhodnený.